pozor, opra, opatrne. Tá podloha sa šmíka, práve som ju nevoskoval. Pardon, pardon. S dovolením. Ďakujem vám, ďakujem, ďakujem. Som rada, že džentlmeni ešte nevymreli. Veľmi dobre, veľmi dobre. Rada sa stala. Mm-hmm. S dovolením. No, tak och. Ďakujem. Prosím. No, a kde je ten mladý pán, ktorého treba naučiť etikete? Stojí pred vami. To je on, Adam. Aha. A ja som Zuzana Hlavatá. Áno. Teší ma, Judite. A ja som taká rada, že ste súhlasili s tým, že tohto môjho chlapa dáte do poriadku. Áno, áno, áno. Vidím, že tu bude dosť práce. Áno, no. Tak dúfam, že ho dáte do laty, ako sa hovorí. Ja, viete, sa zaujímam vždy o celok. To znamená o všetkých členov domácnosti. Lebo niekedy sa stane, že dať do laty treba práve tých členov domácnosti, ktorí si myslia, že to nepotrebujú. Viete? Áno, áno, v tom máte pravdu. Mhm. Tak aj deti potrebujú možno trochu viac vedomostí v tomto smere. A ja sa tiež veľmi rád niečomu novému priučím. Tak môžeme hneď začať? Ale ešte predtým môžem vám ponúknuť kávu. Ďakujem. Výborne, ďakujem. Veľmi pekne, veľmi pekne. No. Tak. Ďakujem. Ďakujem, ďakujem. Prepáčte mi, herr Adam, budem trošku osobná. Vy mi veľmi niekoho pripomínate. Naozaj? Tak dúfam, že niekoho, v koho prítomnosti vám bolo príjemné. No tak ja som ho ani nepoznala, viete, bol to môj starý otec, ale aj podľa fotografií, aj podľa rozprávania musel to byť takýto milý fešák, ako ste vy. Tak to musela mať vaša pani stará mama veselý život. Ani nie, on padol v prvej svetovej vojne, viete, takže veľa radostí si spolu neužili. To mi je ľúto, tak, taká bola doba. Bola doba, bola vojna. Prepačte, vtedy. Prepačte, ako ja vás nechcem rušiť, ale neprejdeme radšej k tomu slušnému správaniu? No, tak to by sme mali, to by sme mali. Áno, ja dúfam, že Adama naučíte, čo sa patrí. Môžem vám niečo povedať, pani Zuzana? Vy si to predstavujete trošku jednoducho. Chcete hneď meniť druhých, ale predovšetkým mali by ste začať od seba. Rozumiete mi? Ja? No áno, áno, áno. Musím vám povedať, že toľko fopa od jednej ženy a za taký krátky čas som už dávno nezažila. To fakt myslíte akože na mňa? Ale áno, napríklad jedna dáma musí vedieť, že nemôže staršej dáme podať ruku ako prvá. Hej? A potom, bože môj, vy ste mi ju tak stisli. No prepáčte, ja som... Nie, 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 nie. Neskákať do reči. Dobre? No, a potom váš vzhľad, aj vaša domácnosť, to nemôžem pochváliť. Nemôžem pochváliť, ale k tomu sa dostaneme, hej? No, a herr Adam, no tak veľmi dobre, gentleman. V Japonsku je vrchol neslušnosti sprkať na verejnosti. Ale ako na potvoru niečo som chytil v lietadle a keď som si pýtal vreckovky, všetci na mňa pozerali ako na vraha. A myslíte si, že to mám dobre? Čo som vám prizvukovala hneď po svojom príchode? Že ma... Že teda vám nemám skákať do reči. No. A neskákať do reči, to si vyžaduje veľké sebaovládanie a trpezlivosť. A tej bohužia máte veľmi málo. Skúste si to natrénovať, dobre? A ja som chcela iba vedieť, že či to pozor, mám... Pozor, pozor. Nevedomosť pramení predovšetkým z neschopnosti počúvať. Tak mami, neprihošuj, Aďa. Chcem počuť tú príhodu s vreckovkou. Problém bol, keď sa mi chcelo kýchnuť. Nevydržal som to a nos som si utrel do závesu v jednej reštaurácii. Ó, ale tak to hádam, nie. Bohužiaľ, áno. A potom čo? No, potom ma naháňali policajti, ale našťastie ma nechytili, pretože mám o pol metra dlhšie nohy. Detičky, tichšie, dobre? Pani Zuzanka, vy nemusíte byť taká upetá. Veď to bol zábavný príbeh a deti majú dôvod na smiech. Áno, a Aďo vám už spomínal, že ako necháva ostrihané nechty na jedálenskom stole?
To by tiež pre vás určite bolo zábavné, čak? Žalovať sa nepatrí. A ja si myslím, že jedna dospelá dáma by to už mohla vedieť.